Vy ste čipkár. Áno. No, yes. Dnes to bol kolektívny výkon. Áno. Maroš, veľmi dobre. Maroš skoro trafil hat-trick. Veľmi dobre. Matej Pisca je jeden z mála chlapov čipkárov. Matej, super. Ktorý, super. A ten príbeh si ty popísal, ktorý sa to pravdepodobne naučil asi od svojich predchodcov, od mami, babky. Čo sa stretávajú naš čipkárky, tak ja som im chodil otváravať ako dvere a vždy, keď som tam tie 2 hodiny s nimi bol, tak som začal aj ja paličkovať. Ako dlho trvá, kým sa to človek naučí? Tak ja som začal asi 6 rokov dozadu, tak pravda, že stále sa učím. Ja robím tú typickú čipku z Krakovian, čo je pri Piešťanoch. Aha. A pravda, že som sa učil aj solňobánsku, aj iné typické slovanské čipky. A mňa viacej zaujímajú tie typické a regionálne čipky, ako tá moderná čipka. Ako reagujú na chlapa čipkára? Ja chodím aj po festivaloch nie len na Slovensku, ale aj zahraničí. Máme také združenie, že muži, ktorí paličkujú vo svete, tak vlastne tam sa stretávame na iných festivaloch. Aj si tak vymieňate tie skúsenosti? Áno, len každý robí aká čipka. Áno, každý robí inak. Napríklad my robíme na tej babe, na tom valci. Uh-huh. A v Amerike alebo v Belgicku tí na takom tanieri vlastne tí to majú položené. A napríklad keď ste hovorili o tých špendlíkoch, tak v Južnej Amerike, tak tam paličkujú vlastne z tých trňov z kaktusov. Čiže... A otázka je, či to robíte práve preto, aby ste sa tak komunitne stretávali aj v iných krajinách, alebo vyslovene preto, že tá čipka je od chlapa, je niečím iná. Naša čipka z Krakovian je veľký unikát na svete a preto chcem, aby sme vlastne prezentovali nielen tú našu čipku, ale čipku zo Slovenska v zahraničí. Preto sme tento rok založili také občianske združenie Paličkovaná čipka Slovenska, aby sme sa dostali s tou nádhernou čipkou vlastne aj do sveta. No ukážme to. No, môžeme. Skvelé, skvelé. Super. Ja som si doniesol tú najväčšiu, čo mám. Ó, to je čipčisko. Aký veľký chlap má takú tú babu? Tu mám takú modernú čipku, čo som robil. Ukáž, Vladko. Tomuto stále hovoríme čipka? Áno, áno. A toto je tá tradičná, len s prevedením inej farby. To je zlato-čierna, ktorá išla do Francúzska. Je pekné. Ja to postupne takto ukážem. Má čipkár ako keby svoj štýl práce, alebo vyslovene, že tá krakovianska čipka už vás ďalej nepustí a... No, krakovianska vás nepustí, môžete iba meniť farby, no. Alebo väčšinou sa paličkuje v nejakých tých geometrických tvároch. Kto robí modernú čipku, ja iba tak niekedy skúšam, väčšinou mám rád tú tradičnú a dokrojov, tak vlastne tam sa už nedá pohnúť, to už sa musíte riadiť presne s centimetrami, aj s farbou, aj so všetkým. Aj to niekto kontroluje? Možno moja učiteľka, vlastne pani Olga, ktorá ma naučila paličkovať tú krakoviansku, tak tá je asi taká najlepšia. Dá sa tým uživiť? Ja to robím viacej pre radosť ako na uživenie, ako mám iné zamestnanie. Čipkárky, ktoré sú vyučené, ktoré študovali čipkovanie, tak majú za to zaplatené. Centimetre niektorej čipky sa robí strašne dlho. Lebo ja nepoznám ani jednu čipkárku, ktorá vlastní jachtu. Ja sa vám chcem doniesť ukázať, že z čoho... Vlastne my vychádzame z Krakovian, hej, to sú vlastne, to je kliezel sa to nazýva u nás. Tu ženské a mužské rukavce sa vám doniesol ukázať. Je. To som ja nerobil. Dobre, ale dokázali by ste takéto podobné veci urobiť? Áno, tú čipku do toho. Vlado, obleci to, prosím. A tu máte čepiec? Aj čepiec. Keby si skúsil aj tú masku, keby ti dovolil teda... Hej. Masku dole! Masku dole! Pustíme sa do toho? Áno. Dobre, ale dnes ešte... No už idem. Dobre, aha, to už robíte, hej? Lebo zatiaľ to vyzerá, že by som to zvládol aj ja. Nie tak poďte vyskúšať. Tak. A koľko máte tých paličiek teraz? Tu mám 22 asi kusov. Maximálne, s ktorými by sa dala urobiť. Ja som robil asi so 140 naraz, že som to mal. Ale to pravda, že nepaličkujete naraz. Vždycky máte so 4 a u nás jedine vlastne v Krakovanoch a okolí sa paličkuje s 5 paličkami. My sme taký vlastne svetový unikát. Uh-huh. Takto čipkuje jeden z mála slovenských čipkárov. Volá sa Matej Pisca. Ďakujeme pekne. Bravo. Perfekt. Super.